Počas uplynulých novembrových dní začalo mesto s rekultiváciou skládky v Horných Opatovciach. Ešte v roku 2008 bola skládka komunálneho odpadu v Horných Opatovciach uzatvorená. Na základe zákonov o odpadoch musí byť totiž každá skládka zrekultivovaná. Tu v Opatovciach sme využívali zhruba 20 rokov. Zo zákona samospráva má potom povinnosť svoju skládku zrekultivovať. My sme na tento účel dostali aj dotáciu, alebo získali dotáciu z eurofondov zhruba vo výške 3 miliónov eur. Konkrétne išlo o finančný príspevok vo výške 3 milióny 601 167 eur. V súčasnosti na skládke prebiehajú zemné práce. Odpad, ktorý sa vlastne za tie roky hromadil na skládku, sa do vytýčených profilov presúva. Následne budú pokračovať ďalšie práce na samotnej rekultivácii. Realizuje to spoločnosť Metrostav, ktorá vyhrala verejné obstarávanie. Samotný projekt rekultivácie pozostáva z viacerých krokov. Rekultivácia tejto skladky pozostáva z vybudovania krycej a rekultivačnej vrstvy, ďalej z odberných studní skládkového plynu, z odvodňovacích priekop a likvidácie priesakových vôd v rámci existujúcej nádrže. Krycia vrstva bude uložená na presunutý existujúci odpad, ktorý bude formovaný do istého tvaru. Na ten upravený a zhutnený odpad zabuduje drenážny geokompozit, potom minerálne tesnenie, ktoré pozostáva z ílov z dvoch takých vrstiev 25 cm. Na to pôjde drenážna umelá vrstva a na samý vrch celej tej skládky a celej tej kryce vrstvy príde vlastne rekultivovaná zemina, ktorá bude v hrúbke a po celej ploche v hrúbke 1 meter. No a na samý záver príde zatravnenie celej tej krycej vrstvy. Týmito prácami sa docieli, že z existujúceho odpadu, ktorý bol na skládke, nebudú presakovať nežiadúce látky do okolitého prostredia a podzemných vôd. Na odvádzanie povrchových vôd z prekrytého telesa skládky sa vybuduje odvodňovacia priekopa pozdĺž celej skládky. Súčasťou tej skládky budú aj odplyňovacie studne, ktorých bude 12 kusov. Samozrejme, odpadové vody, aj povrchové vody budú zbierané do odvodňovacích priekop. No a súčasťou tejto skládky alebo tej rekultivácie budú aj monitorovacie vrty. Jeden bude v spodnej časti skládky, druhý bude v hornej časti skládky, aby sa mohli monitorovať a aj do budúcna zisťovať podmienky, ktoré budú mať vplyv na životné prostredie. Kvalita vody v monitorovacích vrstvách sa bude sledovať 30 rokov. Mesto tiež intenzívne pracuje aj na projekte Centra zhodnocovania odpadov, o ktorom vás budeme informovať v budúcom roku.